Čo hľadáš? Môj prsten. Ďakujem, že ste prišli. Užite si predĺžený víkend. Drobná nepozornosť uväzní dve sestry v pasci plnej vody a chladu. Mama! Pomôžte nám niekto! Pomôžte! Začína sa boj o prežitie. Je to príliš pevné, nerozbiješ to! V ktorom sa môžu spoľahnúť iba sami na seba. To nás naozaj nikto nezachrání. Zomrieme tu! Nezomrieme, prestaň panikáriť! Uväznené pod hladinou. V nedeľu o 20:00 na Domáku.